Som tu, lebo mojej pozornosti neušlo, že vy a Harvey Specter ste vo vzťahu. Čo presne mi chcete povedať, Faye? Vzdáte sa svojho hlasu. Nevzdám sa niečoho len preto, že som vo vzťahu s tebou. Už to chceš ukončiť? Nepáči sa mi, že nás chcete zmeniť. Toto nie je vyjednávanie. Rozhodnite sa, lebo to urobím za vás. Kravaťáci. V sobotu po 22. na Wow.